Čauky mňauky, vítajte pri vlogu číslo 35. Tentokrát to bude taký daily vlog, keďže mám tento piercing v pupku, ktorý sa mi musí zahojiť a nemôžem cvičiť. V podstate som nič nerobila tento týždeň len okrem práce, no takže poďme, dnes je piatok, vstanem, spravím si skincare, vyčistím si nový piercing, lebo sa mi trošku zapadil, čo není úplne ideálne, ale viete, jak sa hovorí, jak si navaríš, tak si zješ, takže papám. Poďme sa prichystať do robotky, oblečujem sa, trochu sa návoňam, aby som nesmrdela a idem si spraviť ešte raňajky. Najskôr si vytasím z mrazničky kuracie prsia, lebo som na to úplne zabudla, takže ich dám do vody teplej, aby sa mi rýchlo rozmrazili. Taký lifehack, čo ma naučila moja maminka. Teraz si spravím moje klasické ibušaky z raňajky, teda 2 vajíčka a 1 bielko. A urobím si to tortilku aj so šunkou, aj so syrom. Momentálne si jedlo nejako nevážim, nezaznamenávam, takže je to tak nejak od oka, jak to cítim. Spravím si aj kávu, alebo teda skôr aj mlieko s kávou, lebo ja mám rada také kakauko skôr. A toto sú raňajky, ktoré mávam asi každý jeden deň. Občas sa striedam s rýžovou kašou, ako mám náladu, ale toto fakt sú moje najobľúbenejšie raňajky. Keby som normálny človek, tak k tomu dám asi aj trochu nejakej zeleniny, ale keďže ja to moc akože neobľúbujem, tak to papám len takto. Teraz nalejem liter mlieka do espressa a volám to ľadová káva. Klasicky trošku potrebujem poskrolovať aj pri raňajkách, ja som závislá na TikToku, takže tak. Teraz si umiem chrapiňu, aby mi nesmrdelo z úst. Za oknom sa niekto pýta donútra, tak pustím mačku dnuka a idem umyť riady ako správna žena. Moje miesto je v kuchyni. Ha, nie, srandujem, každopádne ja som feminista, ale keby som si mohla vybrať a byť žienka domáca, tak to hneď zoberiem. Už je čas ísť do práce, klasicky nestíham, aspoň, že robím 5 minút od domu, takže nemusím sa až tak ponáhľať. Reálne jediná nevýhoda VIP gymu sú tieto schody, to sú najhoršie schody na svete, hlavne po leg day, ale tak nevadí, čo už. No dobre, poďme makať. Už som naspäť v kuchyni, idem si urobiť obed z tých kuracích prs, ktoré som si ráno dávala rozmraziť. Ja si ich len nakrájam väčšinou na poli. A to nemyslím na kukuričnom poli, ale myslím na poli akože na 2 polky. Ha, prepáčte. Kuracie prsie si väčšinou dávam do pácu, čo si robím z vajíčka, horčice, kečupu, sojovej omáčky a všelijakého korenia. Všetko tam dávam od oka a potom tam nechám tie kuracie prsia aj 4 dní kľudne marinovať. A ešte si pripravím zemiaky, ktoré len dám do airfryeru a toto je taký klasický, nechce sa mi obed, čo mám asi každý deň, možno aj 5 krát do týždňa, takže len hodím nakrájané zemiačky, tam trošku oleja, to isté korenie znova, nejaký cesnak, papriku, chili, čierne korenie. Prednedávnom som vyskúšala tento Red Bull a musím povedať, že Monster má reálnu konkurenciu. Zemiačky mám po 15 minútach hotové, airfryer je super vec, doporučujem každému a teraz len hodím na panvicu bez oleja, len tak ho opražím z každej strany, potom ho trošku podusím, aby to zmeklo jemne, lebo väčšinou je gumené, ale nechápem, každý krát robím to mäso rovnako a vždycky vyjde inak. Ja sa tomu fakt nevyznám, ale dá sa to jesť za každým, takže v pohodičke. By the way, táto sweet and sour omáčka je fakt podobná tej z McDonaldu a dezert, tento Big Boy krém je naozaj najlepší, aký som kedy mala. Prišli mi nejaké balíčky, začneme touto malou obálkou. Prišli mi Acne Patches, Elifly Effect. Som fanúšik Acne Patches. Idem to pre vás testovať. Potom vám dám vedieť, že či to niečo urobilo alebo nie. Sú to takéto clear patches. Tuto mám taký nejaký pupačík. To sa môže, že bude dať aj pod make-up strčiť. Určite to skúsim, som fakt zvedavá. Máme tu ešte Prozis balíček. Čo to je? To prečic. Ankle strap, aj keď vo fitku máme, ale tieto sú ružové a nie sú prepotené od cudzích ľudí. Nezabudnite, že ešte stále máte možnosť využiť slový kódik IVUSA na Prozis. Mám tu ešte Real Whey Prawn Sin Strawberry Flavor. To som povedala jak úplný debil. Na 30 gramov to má 113 kalórií, to není zlé. Má to 22 gramov proteínu, OK. No som zvedavá, ako to bude chutiť. Mám tu takéto Chocolate Drops for Baking. Ešte tu mám 2 takéto maslá, jedno klasické a jedno čokoládové. Poďme si to rovno ochutnať, veď čo budeme najskôr. Fajn. Strašne také jemné, čo je fajn. Toto čoko ma fakt zaujíma. To je také tuhé nejaké. Dosť fajnové. Veľmi dobré, ale nie je to asi úplne fitness zjesť na jedno posedenie, tak to odložím. A teraz mi prišiel ešte jeden balíček ohľadom jednej spolupráce. Idem testovať produkty Hairbrast.
Strašne sa teším. Hairbrush ma oslovili, či by som mala záujem o spoluprácu. Samozrejme som povedala, že let's do it, ale ideme najskôr vyskúšať tieto ich produkty. Určite vám nebudem teraz hovoriť, že sú dobré, lebo absolútne netuším, či sú dobré, keďže som ich ešte v živote neskúšala. O tejto značke som veľa počula, videla som, ale nikdy som si nekúpila nič od nich. Teraz to budem mesiac testovať a potom vám dám vedieť, dám vám úprimnú recenziu. Ale teda poďme sa pozrieť, čo mi nabavili. Ak mám byť úplne že úprimná, najviac sa teším na tento produkt. Lash and Brow Serum, Scalp Scrub, vlasová maska. Od Legit vonia aj zatvorené. Dry Shampoo, Volume and Growth Elixir, Shampoo and Conditioner, vitamíniky na rast vlasov. Ono to voní reálne jak proste taká malina. Akože ale taká reálna malina, nie taká umelá malina, ale taká malinová malina. Chápete? Úprimne musím sa teraz držať, aby som nezjedla všetky tieto vitamíny hneď v tejto chvíli a naozaj aby mi vydržali 30 dní. Toto je všetko, čo mi prišlo od Hairbrush. A ďakujem veľmi pekne, hlavne vám, micky a mickovia, za tieto príležitosti, lebo len vďaka vám môžem testovať takto produkty a môžem dostávať PR balíčky, lebo ma podporujete a sledujete, čo si nesmierne vážim. Ďakujem, ľúbim vás. Dnes ešte asi pôjdem možno nakupovať, idem ešte pracovať. Dobre, ešte skoro som zabudla, že musím ešte pracovať. Mala by som si upratať izbu, ale aj zajtra je deň. Akurát som sa vrátila z práce, mám tu ďalší balíček. Poďme si to rovno odbaliť. Ego First ma rozmaznávajú priam. Takú podporu mi dávajú extrém. Od nich som testovala už nejaké proteíny, aj pre tréningovky. Proteíny mi veľmi chutili. To je. Dostala som reálne aj monštráky. Ďakujem, to je strašne milé. Ďakujem. Normálne mi poslali glutamine, pre-workout, aj citrulline. A aj môj obľúbený cinnamon bun proteín od nich. To je také milé. A ja umrem. Toto je úžasné, ja som taká vďačná. Ďakujem. Teraz je piatok a ja idem nakupovať do Bratislavy a zoberiem vás so sebou. Čo hovoríte na tento fit? Úplne jak 2000-ky. 2000s. Yes or no? Za mňa yes. Teraz zase toto. Som zase úplne že z 80 rokov. No nie je to zlé. Je to v zlave. Ale asi to není vončo. Hádajte čo? Ideme sa napapať. Moje obľúbené mäsové guličky. Už som si kúpila vlastne len podprsenku a nohavičky, čo vám asi ukázať nemôžem. Vlastne som si kúpila okuliare nové a to uvidíte asi o týždeň. Zostaňte v napätí. Som zvedavá, čo na ne poviete. Ideme na guličky. To milujem. Tie guličky sú fakt najlepšie na svete. Ty kokos, existuje lepšie jedlo, jak toto. You can change my mind. Verška pokus číslo 2. Dosť dobre, takýto vršok, ale prídem si v ňom strašne bledá. Akože dobre sťahuje. Toto gate XXL-ka, asi už sú moc veľké. Ja poviem, že gate sú moc veľké, tak sú fakt moc veľké. Čo to tu je? Tu je, bubi. Moja posledná piatková úloha je vysprchovať túto šelmu. Lilinka má už 15 rokov a trošku má lupiny, tak som jej skúpila špeciálny šampón a dala som jej trošku sprchu. Nebola z toho úplne nadšená, celá sa klepala, ale tak čo už, treba to aj tak. No každopádne ďakujem, že ste pozerali tento vlog, dúfam, že si to užili, aj keď to bolo takéto. A vidíme sa na budúce, majte sa krásne. Čaute, micky.